Odborníci tvrdia, že u nás je až príliš veľa autoškôl a niektoré z nich v konkurenčnom boji znižujú kritériá výučby. Ale to dnes neriešime. Skôr by sme chceli pochváliť iniciatívu, ktorá prišla z BCEPu a už sme sledovali jej pilotný projekt. Autoškola v týchto priestoroch to doteraz nebolo. Začínate niečo nové? V rámci BCEPu sa chceme uberať novými trendami, pretože aj pre rok 2014 máme v pláne Národného plánu pre bezpečnosť cestnej premávky zvýšiť kvalitu výcviku v autoškolách práve na základe nových trendov, ktoré fungujú v Európe. Ja sám som bol pozrieť v Rakúsku, ako tam beží výcvik v autoškolách. V podstate funguje tam viacfázové vzdelávanie vodičov, ktoré nepozostáva len z tréningu v autoškole, ale aj z tréningu v špeciálnych centrách, tak ako si dnes môžu títo vodiči vyskúšať. Takže skúsili sme na Slovensku takýto pilotný projekt a pre nových absolventov autoškôl vyskúšať jazdu v kritických situáciách, aby si mohli sami vyskúšať, čo sa dá za volantom robiť, keď nastane nejaká nebezpečná situácia, keď musia krízovo zabrzdiť, prípadne sa vyhnúť prekážke. Takže toto je taká tá základná škola pre nich. Dá sa povedať, že taká možno základná je autoškola, toto je už taká trochu pokročilá, aby keď sa naučia šoférovať, vedeli v premávke zvládnuť aj situácie, ktoré ich môžu prekvapiť, ale nemali by sa skončiť nehodou. No radi by sme pripravili celý projekt v rámci Slovenska, aby vodiči z autoškôl mohli plynule možno do roka, prípadne do 2 rokov absolvovať tréning aj v takomto centre. Bude si to samozrejme vyžadovať viac takýchto centier na Slovensku. Ja môžem pre porovnanie povedať, že v Rakúsku ich je 29 vybudovaných, ktoré sú k dispozícii pre mladých vodičov, na Slovensku iba jedno jediné. Takže máme čo dobiehať, ale verím, že sa nám podarí trochu priblížiť tej kvalite, ktorá je v susedných krajinách. Takáto zmena si asi vyžaduje širšiu diskusiu. Určite áno, komunikujeme s komorou autoškôl, komunikujeme s dopravnými psychológmi, ministerstvo vnútra, ministerstvo dopravy a všetky organizácie, ktoré s tým majú niečo spoločné. Verím, že si to bude v budúcom roku vyžadovať aj širšie sedenie na to, aby sme sa zhodli, čo by pre mladých vodičov bolo ešte atraktívnejšie, alebo čo by bolo pre nich hlavne dôležité, aby absolvovali, aby sa znížila nehodovosť, pretože mladý vodič za volantom do 25. roku života je v rámci štatistík najrizikovejší vodič, ktorý spácha najväčší počet dopravných nehôd. Viete sa oprieť o nejakú štatistiku, ako to môže pomôcť mladým vodičom? To je to dôležité, z čoho čerpáme, pretože aj na rakúskom ministerstve nám ukázali štatistiku, ktorá potom bola práve dôsledkom zavedenia takéhoto vzdelávania pre mladých vodičov. Už 3 roky po zavedení tohto vzdelávania dokázali u mladých ľudí znížiť nehodovosť o 32%, čo je dosť vysoké a zásadné číslo, čím automaticky sa znížil aj počet tragických nehôd na cestách. Pochopiteľne boli sme zvedaví aj na reakcie mladých vodičov a ich učiteľov. A čo z toho si tak najviac zapamätáš? Však asi tú krízovú brzdu, že ako mám brzdiť krízové, čiže rýchlo, keď niekto vystúpi predo mňou. Je to super, ja som tu už bol tiež ako vlastne v civile kvázi. Je to dobré veľmi. A čo keď sa raz dostane do zákona povinnosť chodiť na takéto cvičisko? Bolo by to veľmi dobré. Funguje to tuším aj v Rakúsku a v ostatných štátoch Európy tiež, takže je to veľmi dobré.